Myslíš si, že náhradné plnenie môže byť súčasťou employer brandingu? To som ti dala takú špeciálnu otázku, aby sme rozprestreli túto problematiku širšie aj do tých oblastí, ktoré sa možno u nás študujú, ako sú ľudské zdroje a personálny manažment. Takže poďme, ako to súvisí s employer brandingom podľa teba? Ja si myslím, že to veľmi súvisí s employer brandingom, pretože aj postoj k ľuďom, ako je ZTP, je súčasťou zrelej a vyspelej spoločnosti. Napríklad by som uviedla do employer brandingu. Naši zamestnanci každoročne absolvujú rôzne školenia na manažerské zručnosti. Dodáva nám ich integračný sociálny podnik Virtuálna šéfka, ktorá súčasne podporuje pri integrácii ZTP osôb do pracovného prostredia. Za mňa nádherná deklarácia. Ukazujem ľuďom, že mám záujem podporovať takých ľudí, ukážem, kde ich podporujeme. Toto bol samozrejme príklad z mojej praxe, ale čokoľvek, ktohokoľvek podporuje, ja by som to ako employer branding, že mne záleží na tej spoločenskej zodpovednosti, deklarovala.